kvôli čomu by ste nemali vyhorenie podceňovať? Kvôli tomu, že ak sa vyhorenie zanedbá, nerieši v tých ranných štádiách, takých tých úvodoch, keď sa preťažujete viacej, máte naozaj obdobie, kedy ste viacej v takom záprahu a v nadmernom strese, keď to necháte prepadnúť do toho, že ten nadmerný stres a to, že v tom záprahu ste, sa predĺží do času na neurčito, vaše vnútro sa začne postupne vplyvom tohto stresu, nadmerného stresu, ktoré vaše telo už nie je schopné odbúrať a nie je schopné sa zregenerovať, začne sa vo vás taký ako keby proces toho, že sa vám začne rozpadať vaše sebavedomie. Začnete vnímať, že vaša sebahodnota klesá. Že zrazu neviete, kto ste, neviete, čo si myslíte, neviete, čo potrebujete. Aby ste tomuto procesu zabránili, je veľmi dôležité si povedať, stačí, už je toho na mňa veľa, dať si odstup a spýtať sa sám seba, čo teraz pre seba potrebujem. Možno vám príde, že potrebujete pomoc, vyhľadáte pomoc, možno vám príde, že potrebujete regenerovať a potrebujete si jednoducho dobre pospať niekoľko dní, alebo viac dní za sebou, je to OK. Možno si poviete, že chcete ísť na predĺžený víkend. Možno si poviete, že v práci jednoducho nebudete pracovať 12 až 16 hodín denne, ale že 8 hodín, možno 7,5 úplne stačí. Ale je to vo vašich rukách, je to na vás. Lebo častokrát práve vyhorenie ukazuje, v akých oblastiach ideme proti sebe a zrádzame sami seba. A verím tomu, že keď toto video počúvate, tak vám prichádza, čo sú tie oblasti, kde idete proti sebe práve vy a kde zrádzate seba, v akých oblastiach, v akých momentoch, prípadne pri akých ľuďoch. Tak verím, že vám toto video prinesie to, čo práve teraz pre seba potrebujete. Majte krásny slnečný deň a nech je z toho nadmerného stresu menej a menej.